Ako aj vy sami veľmi dobre viete, korupcia na Slovensku sa stala naozaj predmetom veľkého záujmu občanov. Očakávame, že tí, ktorí ju páchajú, budú aj potrestaní, pretože našej spoločnosti spôsobuje jedný z najvážnejších problémov. Samozrejme, téma okolo rozkradania štátu a nepotrestaných aktérov týchto kauz je predmetom širokých diskusí aj na politickej scéne. Príjmajú sa protikorupčné deklarácie a zákony, ktoré však častokrát nekopírujú ambiciozne vyhlásenia politikov. Korupcii sa venujú vo výraznej miere aj médiá, ktoré neraz pomáhajú rozmotávať klopko vzájomných vzťahov aktérov jednotlivých kauz, no napriek tomu všetkému vládne v našej krajine veľmi silný pocit, s ktorým musí denodenne bojovať obyčajný človek, a síce ten, že ak sa aj nejaká kauza u nás otvorí, jej hlavní protagonisti nie sú nikdy potrestaní. Viem, že takto nejako to vidíte mnohí z vás, ktorí teraz počúvate túto moju úvahu k dnešnej téme. A predpokladám, že tento pocit majú aj moji dnešní hostia, ktorí zrejme budú mať dnes k vám poslucháčom bližšie, ako býva zvykom v tejto relácii, pretože nie sú to žiadni politici a ani žiadne veľmi výrazné osobnosti spoločenského života, sú to obyčajní radoví občania ako vy, ktorí sa už ďalej odmietli na tento stav nečinne prizerať. A ja som veľmi rád, že prijali pozvanie do dnešnej relácie Zaostrené, takže mne už iné neostáva len v Banskobystrickom štúdiu Rádia Lumen privítať Danu Čahojovú, členku petičného výboru. Príjemný dobrý deň vám prajem. Ďakujem veľmi pekne. No a druhým pánom v tomto prípade je Filip Rázga, organizátor akcie Occupy GP, alebo generálna prokuratúra. Príjemný dobrý deň vám prajem. Dobrý deň. Samozrejme, vážení poslucháči, budeme veľmi radi, ak sa do tejto našej diskusie zapojíte aj vy, či už prostredníctvom telefonátov alebo SMS-iek, to necháme na vás. V každom prípade vám nerušené počúvanie prajú tak moji hosti, ako aj ja spoza techniky a od mikrofónu, teda ja som Boris Koroni, ak by ste nevedeli. V každom prípade budeme teda veľmi radi, ak sa do tejto našej diskusie zapojíte aj vy. Takže, dámo a pán, my ešte nevieme, čo všetko nám tu dnes poviete a ani tá téma ešte nie je celkom jednoznačná, ale v každom prípade tak na úvod, že myslíte, pán Rázga, že to, čo tu dnes poviete, že to bude taký, že väčšinový názor spoločnosti, že veľká väčšina ľudí má podobný názor ako vy, alebo že sa stotožnia s tým, čo tu dnes vy poviete? Tak, čo sa týka generálnej prokuratúry a jej práce, si myslím, že väčšina ľudí je moc dobre informovaná, moc dobre vie, ako to na Slovensku chodí a aké sú výsledky ich práce. Takže tam si myslím, že dojde určite k zhode. A čo sa týka toho, že čo s tým robiť, alebo ako nejakým spôsobom sa tomu postaviť, tak tam si myslím, že možno pre niektorých ľudí to môže byť inšpiračné, že tá snaha naša je práve poukázať na to, že tí ľudia, ktorí sme ako každý z nás úplne obyčajní, sa musia nejakým spôsobom naučiť sa sťažovať si, a hlavne keď sa jedná o verejné proste veci platené z peňazí na všetkých občanov, pretože naozaj nestačí len doma nejakým spôsobom o tom rozprávať a polemizovať, ale treba sa naučiť naozaj verejne si sťažovať, hlavne keď cítime krivdu, a tá krivda za posledných 22,5 rokov to je obrovitánska. Takže podľa toho, ako pán Rázga naznačil, budú dnes ľudia s vami súhlasiť, pokiaľ ide o činnosť, respektíve nečinnosť generálnej prokuratúry. Pani Čahojová, vy to vnímate zrejme podobne ako pán Rázga, tú nečinnosť prokuratúry, podobne ako mnohí ľudia. Medzi vami dvoma je ale ten rozdiel a tou väčšinovou spoločnosťou, že vy ste sa rozhodli aj konať. Nesedíte niekde v krčme pri pive alebo nehundrete s ostatnými ľuďmi vonku niekde na námestí, ale začali ste niečo robiť. Spomeniete si na ten taký hlavný motív, ktorý vás vyprovokoval k tejto aktivite? Tak hlavný motív, ktorý nás vyprovokoval k zbieraniu podpisov pod petíciu, o ktorej budem neskôr hovoriť, bolo to, že na ulici sa riešil škandálny prípad objavenia sa spisu Gorila, ktorý vyhnal ľudí do ulic, a postupne ten hnev ľudí utíchal. Ľudia boli unavení, boli veľmi zlé podmienky, poveternostné, zistili, že na ulici sa nič nevyrieši, organizátori protestov boli určitým spôsobom diskreditovaní a vznikol pocit spoločnosti, alebo sa prehlbila skepsa medzi ľuďmi, aj tak sa nič nevyrieši. Tak sme sa rozhodli, že túto občiansku aktivitu alebo občiansku pozornosť treba určite udržať a treba naďalej nejakým spôsobom naliehať, aby sa tento vred, ktorý sa prevalil v našom spoločenskom alebo verejnom živote navonok, aby sa liečil.
a aby sa liečil, treba niečo konať. My nemáme veľké možnosti, prišli sme na takýto spôsob a pokúšame sa urobiť to, čo vládzeme a to, čo vieme. Čo je ten konkrétny spôsob? K tomu sa samozrejme ešte dostaneme v tejto relácii. Čo vy, pán Rázga, vaše hlavné motívy preto, čo ste momentálne začali robiť? Tak môj hlavný motív je úplne jednoduchý, až by som povedal, že primitívny. A to je to, že ja som sa zúčastnil osobne proste tých protestov. To bol ten hlavný motív. To znamená, že dovtedy ja som mal sprostredkované informácie nejakým spôsobom veľmi skreslené a až na mieste, keď som naozaj sa donútil k tomu, že som sa ako keby dvihol z tej sedačky a išiel sa aktívne zúčastniť toho, že čo sa deje, prečo ľudia sa búria a aké sú pozadie, aké sú názory ľudí na situáciu na Slovensku. Až vtedy to bol taký prvý impuls, ktorý im povedal, že vlastne ja žijem v nejakej bubline. Ako ja si myslím, že sa tu funguje nejakým spôsobom a pravda je diametrálne odlišná. A ten druhý moment, ten bol ešte viac stimulačný, to samozrejme bol ten zásah policajtov proti demonstrantom 9.3., kedy následne, keď som pozoroval reakcie jak v médiách, tak predstaviteľov proste alebo kompetentných tejto veci ma úplne utvrdili v tom, že to, čo sa tu deje, je tak neúnosný a tak selekčne a zámerne skreslený stav, že s týmto sa už niečo jednoducho musí robiť. Preto som sa inicializoval a povedal som si, že teda opustím to svoje hniezdo a pôjdem na ulicu a začnem sa s ľuďmi rozprávať. Čiže vy tvrdíte, ak som vás správne pochopil, vy ste na tej akcii boli, na tých protestoch a vy ste vedeli, čo sa tam dialo a potom, ja neviem, pozreli ste si večer správy niekde a tam to bolo úplne inak prezentované, alebo čo? Áno, samozrejme je to, ale hlavne tie myšlienky, ktoré sa tam šírili, to, čo to bolo v správach, to bolo podľa môjho názoru úplne skreslené, úplne tí ľudia, niektorí protagonisti boli možno či zámerne, alebo nejakým spôsobom vykreslovaní strašne negatívnym spôsobom. O tom by som teraz akože nechcel, ale hlavne som sa dostal do toho diania, kde som si naozaj ujasnil a rozšíril spektrum svojich informácií o danej problematike, čo ma potom viedlo k tomu, že som to radikálne prehodnotil, že ako to tu je a zmenil som svoj názor a postoj vlastne k tej samotnej veci. Čiže ste ako keby prezrel trošku, že? Keď to takto môžem povedať, tak áno, prezrel som a urobil som si vlastne na to vlastný názor z informácií, ktoré som získal len tým spôsobom, že som sa tam naozaj aktívne zúčastnil. Ešte jedna taká vec, ktorá bude tak iba jemne súvisieť s tou okupáciou generálnej prokuratúry. Mnohí a samozrejme aj mladí ľudia, tých nevynímajúc, hovoria o tom, že a množia sa také tie ich sťažnosti, že na Slovensku sa nedá žiť. A narážajú tým najmä na ekonomické problémy, s ktorými musia zápasiť a takisto aj na frustráciu z vývoja spoločenského života u nás na Slovensku. Koniec koncov aj z toho, že nie sú aktéri kauz potrestaní. Vy, obaja, ktorí tu dnes sedíte, ste rovnako veľmi kriticky a skepticky naladení k tomu, ako to tu všetko smeruje ten vývoj na Slovensku, alebo predsa len ešte vo vás ostal nejaký zbytok optimizmu a nádeje, že sa to tu môže zlepšiť? Tak ja keď môžem, ja by som začal troška možno obšírnejšie. Je to absolútne legitímny názor mladých ľudí, že sa tu nedá žiť, pretože všetko so všetkým súvisí. My sme sa preto zamerali aj na generálnu prokuratúru, pretože si myslíme, že z pozície teda našej legislatívy, že akú moc má generálny prokurátor, že vlastne generálna prokuratúra je nejakým spôsobom ten vred, ktorý neprispieva k tomu, aby sa závažná majetková, finančná, ale aj násilná trestná činnosť vôbec posunula do nejakého trestnoprávneho šetrenia a tak ďalej a tí aktéri sa mohli reálne nejakým spôsobom vyšetriť a zavzať teda trestnoprávna rovina. To s tým samozrejme súvisí, pretože tá finančná korupcia a tá majetková újma je obrovitánska, to znamená dochádza podlevu finančných prostriedkov, ktoré by sa mohli využiť ináčím spôsobom. Nevýhodné zmluvy a tak ďalej. Takže ja si myslím, a úplne to jednoduché, je to začarovaný kruh, peniaze sú, ale korupcia je oveľa vyššia, žiaľ Bohu. To znamená, že nejakým spôsobom tie peniaze sa rozlievajú a potom logicky nie je na to, aby tie peniaze sa niekde investovali a bolo by to atraktívne pre mladých ľudí a tak ďalej. A čo sa týka tej nádeje, práve to si myslím, že tá nádej tu stále je, aj keď je obrovitánska celospoločenská skepsa. A o to sa aj istým spôsobom snažíme. My sa musíme naučiť sťažovať si a postupne vytláčať tú apatiu z našich žíl, pretože pokiaľ my sami si neuvedomíme, že o verejné veci a o občianske veci sa musíme zaujímať my sami a aktívne, tak naozaj sme odsúdení na to, aby sme len frflali doma pri televíznych proste bedniach. Pani Čahojová. Ja by som k tomu povedala to, že mladí ľudia možno ešte dnes nemajú dostatok skúseností a majú v podstate otvorený svet a môžu vycestovať a skúšať, ako to funguje inde. Predpokladám, že nikde na svete nie je na ružiach ustlané. Každý si musí nájsť svoje miesto a musí pracovať na to, aby žil.
Smutné však je, že toto je naša vlast a my tu chceme žiť a myslím si, že chceme, aby tu zostali naše deti. A naša vlast im momentálne neposkytuje také podmienky, ako by si zaslúžili. Je strašné pozerať sa na rozdelené rodiny, kde otcovia rodín musia vycestovať do zahraničia, sú oddelení od svojich detí, od svojich manželských partnerov, aby zarobili na živobytie. Na 2-3 mesiace prinesú nejaký zárobok zo zahraničia a zase sa musia vrátiť späť. To je tragédia a musím povedať, že je to obrovské sklamanie, pretože takto sme si nepredstavovali v 89., že naša spoločnosť sa bude takýmto smerom vyvíjať. Čiže ste značne sklamaná. Ono vlastne v tej poslednej dobe naozaj vzniklo dosť veľa hnutí, nie len na Slovensku, ale vlastne na celom svete, ktoré poukazujú na akýsi neudržateľný stav spoločnosti, ktorá je charakteristická veľkými sociálnymi rozdielmi a už spomínanou všade prítomnou korupciou. Na Slovensku to bola hlavne kauza Gorila, ktorá naozaj po dlhej dobe vyhnala ľudí do ulic. Keď ide konkrétne o vás dvoch, vy ste tú situáciu politickú a vôbec politikov, aktérov toho diania politického sledovali už aj pred touto kauzou Gorila, alebo práve to bola tá kauza, ktorá vás aj tak naštartovala, že tak podobne ako tých ostatných ľudí na Slovensku, že to bol ten hlavný moment, kedy už ste si povedali, že teraz už treba. Ak môžem, v mojom prípade to bolo skôr, samozrejme, určitý čas, ako väčšina žien, som sa venovala hlavne výchove detí a svojej rodine. A potom, keď mi deti začali odrastať, začala som sa zaujímať aj o takéto záležitosti, hlavne vo svojom okolí. A zistila som, že jednoducho bez občianskej angažovanosti to nejde. A moje prekvapenie a sklamanie bolo až také veľké, že som sa odhodlala vstúpiť do komunálnej politiky a som zvolená za komunálnu poslankyňu. No to som sa chcel presne opýtať v ďalšom kole, k tomu sa ešte môžeme samozrejme dostať. A pán Razga, čo vie tá Gorila? Vy ste to už naznačili, že práve ten protest bol ten, kedy sa to vo vás najviac zlomilo. Ale teraz ma zaujíma skôr, či ste to dianie, takéto politicko-spoločenské aj pred tou kauzou sledovali, alebo či vás až toto tak presvedčilo? Tak sledoval som samozrejme, ale nie nejakým spôsobom detálne, ale reflektoval som logicky na všetky proste trampoty a traumy, ktoré tu boli, počínajúc proste kauzami rôznych vlád, ale nie nejak detálne. Vždycky som si teda kládol otázku a takisto zrejme ako asi každý poslucháč, len nejakým doma spôsobom vlastným som si robil nejaké analýzy a jak to asi skončí a tak ďalej. Ale môžem povedať, že vyslovene až kauza Gorila bola tou pomyselnou kvapkou, kedy vo mne naozaj reálne pretiekol ten pohár a povedal som, že toto už nie je možné, pretože takisto mám mladú rodinu, mám dvojročnú dcéru a proste ja nehodlám sa len nečinne prizerať na to, akým spôsobom sa táto krajina uberá. A žiaľ Bohu, tá krajina sa uberá katastrofálnym spôsobom. Pani Čahojová, no, tak naznačili ste, že komunálna politika, takže vy ste sa aj politicky angažovali, alebo angažujete sa? Ak považujete nezávislú angažovanosť za politickú angažovanosť, tak áno, pretože v prvom rade človek musí začať od seba tam, kde býva, tam, kde žije a s problémami, ktorými sa stretáva vo svojom najbližšom okolí. Ale zjavne to nestačí a hlavne po prepuknutí tej najposlednejšej, najčerstvejšej, no relatívne najčerstvejšej, ale teda tej obrovskej kauzy, ako bola Gorila, tak tam som bola donútená, napriek tomu, že som komunálna politička alebo komunálna poslankyňa v malej mestskej časti, tak som bola donútená, dobrovoľne som išla do ulice. Ja si taký jednoducho život nepredstavujem, aby žena v mojom veku musela ísť prezentovať svoje názory na námestie, ale inej cesty zrejme niet, pretože považujem súčasný stav spoločnosti za neúnosný, dôvera verejnosti je otrasná predstaviteľov nášho verejného života, čiže takmer nulová. Ľudia už neveria nikomu a ničomu a nevedia z tejto spoločenskej situácie ani veľmi cestu von. Myslíte práve, že po tej kauze Gorila, kedy ľudia mali zase chvíľu takú nádej, že niečo sa začne diať a nakoniec sa nedialo nič, že tá skepsa sa ešte viacej prehlbila v ľuďoch? Mohla by sa, ale ja si nemyslím, že sa nedieje nič. Ja si myslím, aspoň vo svojom okolí pozorujem, že množstvo takých občianskych aktivít ožíva, ľudia sa stretávajú, ľudia debatujú, že pokiaľ sú takí ľudia, ktorí sa nájdu, ako napríklad, že prichádzajú pred generálnu prokuratúru alebo iné veci, tak dovtedy tá nádej žije. Lebo my ľudia sme tá nádej. Ja by som to tiež zareagoval. Ja si myslím takisto, jak tu Danka naznačila, že není úplne ticho, ale žiaľ Bohu, každý si musí dať 2 a 2 dohromady, ako to bolo s kauzou Gorila vyriešené, bol zásah policajtov deň pred voľbami. Viac menej, ja mám za to, ako súkromný názor, že niektoré veci boli účelové, v tejto veci som aj konal, čo sa týka podania trestných oznámení. Takisto organizátori a hlavné osobnosti boli zdiskreditované.
Čo sa týka médií a mediálneho záujmu, teraz je proste ticho, ale za to obyčajný človek nemôže. Proste v éteri a médiá, ktoré majú celoslovenskú pôsobnosť, sú informácie podľa môjho názoru značne selektívne a cieľene teda skreslené tak, aby sa nadobudol asi pocit, že všetko vyšumelo, ale ja si myslím, že keď už nikto iný, tak aspoň my dvaja sme príkladom toho, že ľudia naozaj stále reflektujú tú situáciu a snažia sa nejakým spôsobom nájsť východisko minimálne cez nejakú osvetu, cez nejakú informačnú kampaň a konkrétne aj preto vlastne my stojíme preto generálnou prokurátorou, aby sa na to nezabúdalo. Na to sa nesmie zabúdať. To sú naozaj traumatické kauzy, ktoré sa nesú celým 10-ročím alebo celými 2 10-ročiami touto spoločnosťou a všetko je vyšumené, všetko proste není uzavreté a je to žalostné úplne. No, vy obaja tu sedíte práve preto, pretože sa snažíte dnes poukázať na to, že generálna prokuratúra nefunguje tak, ako by mala a začali ste ho vlastne okupovať a to, ako tá okupácia vyzerá, budeme aj o tom hovoriť samozrejme, ale ste si absolútne istí tým, že je to tá najsprávnejšia inštitúcia, pred ktorou by ste mali stáť a ktorú by ste mali okupovať? Naozaj môže za to práve generálna prokuratúra, za tento stav, v ktorom sa nachádzame? Nech sa páči. Takže keď mám na rovinu povedať, ja si myslím pri všetkej úcte, že v tejto našej republike, ktorú všetci máme veľmi radi, žiaľ Bohu, nefunguje zhola nič. A máme za to, že generálna prokuratúra práve z pozície a z moci, akú má generálny prokurátor, neurobila všetko preto, aby sa závažná trestná činnosť, alebo teda podozrenia z trestnej činnosti nejakým spôsobom posúvali, aby sa to nejakým spôsobom šetrilo. To, že my potom môžeme polemizovať, ako to je so súdnictvom, ako to je v iných sférach nášho života, to samozrejme všetko so všetkým súvisí. Ale ako náhle nie je ani morálne, ani nejakým spôsobom proste tí ľudia nie sú že odsúdení, ale proste keď sú podozrenia, aby sa to aspoň šetrilo. Aby proste ľudia mali predstavu, že niečo sa deje, tak sa naozaj nepohneme proste z miesta. Takže moja úloha nie je úplne povedať, že kto je zlý a kto je dobrý. Ja proste poukazujem na to, alebo snažíme sa prostredníctvom tej okupácie ukázať na to, že sú tu kauzy a neboli riešené. A generálny prokurátor má právomoci a má možnosti, ako to proste posúvať. A my sme samozrejme aj, to sa možno k tomu ešte dostaneme, sme ich aj verejne vyzvali formou otvorených dopisov, jak teda námestníka zastupujúceho prokurátora pána Dobroslava Trnku, takisto zvoleného a žiaľ Bohu stále nevymenovaného prokurátora, teda budúceho pána Čenteša a takisto zastupujúceho prokurátora pána Tichého, nech sa verejne a bez okolkov vyjadria k tomu, že prečo nebolo možné za tú dobu posunúť tieto kauzy do šetrenia v trestnoprávnej rovine a čo s tým hodlajú robiť v budúcnosti. Pretože my ako občania, ktorí cez prostredníctvom daní financujeme proste tieto verejné inštitúcie, žiadame proste odpovede. A 22,5 ročná doba bola dostatočne dlhá na to, aby sme videli výsledky tej práce. A žiaľ Bohu, výsledky sú také, aké sú. Ja k tomu môžem povedať toľko, že generálna prokuratúra je veľmi dôležitá inštitúcia, ale zároveň je to aj akýsi symbol. My máme taký pocit, že tu nás sa pretínajú niekde tie priamky z rôznych strán a mnohé veci, nielen, že sa to pretínajú, ale to aj končia. A my si myslíme, a to napokon vie každý, že úlohou prokuratúry je, aby strážila rovnosť všetkých občanov pred zákonom. A to je tá najzákladnejšia úloha, ktorú si zrejme naša prokuratúra neplní, pretože každý občan Slovenska vie na vlastnej skúsenosti, že keď poruší nejakú normu, prichádzajú čoskoro sankcie. A na verejnosť prenikli obrovské kauzy alebo podozrenia z rôznych zneužití právomoci verejného činiteľa alebo z nehospodárneho plytvania verejnými prostriedkami, za ktoré nikto nikdy nebol potrestaný. Všetci vedia, že na Slovensku sú ľudia, ktorí užívajú obrovské majetky. A predpokladám, ja to neviem ako bežný občan dokázať ani zistiť, že by mali problém s dokazovaním toho, ako tieto majetky získali. Ľudia, ktorí sa potýkajú s každodennými starostiami od účtu k účtu, od poplatku k poplatku, majú problémy zabezpečiť si dôstojné bývanie, ako sa majú pozerať na to, že sú sankciovaní za nedodržanie drobných základných pravidiel, tak keď tie pravidlá platia, musia platiť pre každého. A generálna prokuratúra sa o to má postarať. No, mám tu reakciu generálnej prokuratúry napríklad na tú veľkú kauzu, ktorú sme tu dnes spomínali, to bola kauza Gorila. No a generálna prokuratúra tej svojej reakcii tvrdí, že napríklad v tejto kauze Gorila nevstupuje ani nemôže vstupovať do procesného postavenia úradu špeciálnej prokuratúry a vyšetrovacieho špeciálneho tímu policajného zboru. Čiže inými slovami,
A len tieto orgány sú oprávnené informovať verejnosť o svojej činnosti. Navyše o vine a treste rozhoduje teda podľa generálnej prokuratúry súd a nie ona. No a práve preto sa zase pýtam tú istú otázku, že nemali by ste podľa vás tú svoju pozornosť presmerovať napríklad, ja neviem, inde ako na špeciálnu prokuratúru napríklad, alebo na súdy, ktoré v tomto smere nekonajú. Ešte raz sa spýtam, že naozaj môže za to skutočne generálna prokuratúra? No, tak k tomu sa samozrejme vyjadrím. Čo sa týka tohto vyjadrenia generálneho prokurátora, alebo teda generálnej prokuratúry, aby som nikoho neosočil, tak my pripravujeme právnu analýzu tohto proste vyjadrenia, keďže ľudia, vidíte, niektorí sami aktívne aktivizovaní sa ponúkli, že to proste právnicky zanalizujú, tak ja len tuto, aby si poslucháči urobili vlastný teda názor na to, že aký je zákon. Ja som si na to pripravil, mám tu pred sebou zákon o prokuratúre, zákon číslo 153/2001, zbierky zákonov v úplnom znení. A napríklad teda konfrontačne k tomu vyhláseniu, alebo tomu stanovisku, ktoré dali. Tu máme paragraf 53, ktoré jasne hovorí, že bezprostredne nadriadený prokurátor je generálny prokurátor, ak ide o námestníka generálneho prokurátora, špeciálneho prokurátora, krajského prokurátora alebo vyššie vojenského prokurátora. Ďalej. Paragraf 55d jasne hovorí, že na čele úradu špeciálnej prokuratúry je špeciálny prokurátor, prostredníctvom ktorého generálny prokurátor riadi činnosť úradu špeciálnej prokuratúry. Ďalej, odsek 2. Špeciálny prokurátor zodpoveda za výkon svojej funkcie generálnemu prokurátorovi. A generálny prokurátor, ďalej sa to ešte rozvádza, v istých veciach nie je oprávnený, kde je jasne napísaný výčet čoho. Takže ja si myslím, že tu je presne v zákone o prokurátore jasne definovaný vzťah medzi generálnou prokurátorou a špeciálnou prokurátorou, respektíve úradom špeciálnej prokuratúry, ktorý podľa ich teda uznesenia v tej veci má konať. Takže posluchač si môže urobiť vlastný názor na to a my pripravujeme formou tlačovej správy vyjadrenie sa k tomuto stanovisku. Čiže podľa vás toto stanovisko, toto vyjadrenie generálnej prokuratúry bolo zavádzajúce, že sa chce zbaviť zodpovednosti? No, keď to mám takto povedať, mne to prípada ako prehadzovanie si horúceho zemiaka. My nechceme žiadne zázraky, my chceme, aby jasne sa napríklad aj kauza Gorila prešetrila. Sú tam podozrivé osoby, tie podozrivé osoby, pokiaľ ja viem, môžem sa samozrejme myliť, neboli ani vypočuté, majú obrovitánske majetky, nie sú ani vo väzbe, môžu ovplyvňovať svedkov a žiaľ Bohu sa nič nedieje. Takže ako pani Čahojová naznačila, práve generálna prokuratúra je tá inštitúcia, kde sa všetky tie priamky pretínajú. Tak? Áno, je to tak. Tak, dobre. Polka relácie je za nami, či už tomu veríte alebo nie, tak dáme si krátku hudobnú prestávku. A samozrejme budeme veľmi radi, vážení poslucháči, ak sa k tejto našej dnešnej téme vyjadríte aj vy. Či už nám poviete svoj názor, ale bolo by ešte lepšie, keby ste mojim dnešným hosťom položili aj nejakú otázku. Tak ste to počuli, ľudia nie sú zlí, ale ľudstvo je príšerné. V každom prípade hosťami dnešnej relácii Zaostrené, v ktorej sa rozprávame o generálnej prokuratúre a jej nečinnosti, sú Dana Čahojová, členka petičného výboru, a Filip Rázga, organizátor akcie Occupy GP. Samozrejme, ja som už vám spomenul, že budeme veľmi radi, ak sa do tejto našej diskusie zapojíte aj vy. Čísla sú 048 471 08 88 alebo 048 471 08 89. V tejto chvíli by sme už mali mať niekoho na telefónnej linke, takže uvidíme, aká zaznie otázka z vašej strany. Príjemný dobrý deň. Srdečne vás pozdravujem, poslucháčka z Michaloviec. Môj názor by bol asi taký na dnešnú tému. Bohužiaľ, Slovákom trvalo 20 rokov, kým pochopili, kto je Mečer, Slota a tak ďalej. Asi nám nezostane nič, len 4 roky vydržať s Ficom. A ďalšia vec, ja si myslím, že keď vieme voliť prezidenta, parlament, svoje miestne parlamenty, bolo by dobre voliť občanmi aj prokuratúru, generálneho prokuratúra, aj treba predseda ústavného súdu, lebo sami vidíme, že tí ľudia vlastne jeden s druhým držia. No a keď sa zmýlime, tak budeme 5 rokov čakať ďalej, alebo 4 roky, ktoré boli aké súčasné, hej. No a mám aj osobné skúsenosti so súdami, s prokuratúrom. Už som raz aj hovorila, dokonca v Štrasburgu som sa odvolávala. Viete čo? Aj tam to nie je Boh vie čo. Len toľko. Máte sa dobre, do počutia. Ďakujeme veľmi pekne, majte sa pekne aj vy. A zoberieme ešte v tomto kole otázok ďalšieho poslucháča alebo poslucháčku, ktorá by už mala byť v tejto chvíli na telefónnej linke. Dobrý deň. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Pozdravujem spod Tatiera. Aj my vás, nech sa páči. Ja sa chcem spýtať takú možno, že otázku, ktorú mi aj môžu povedať, koľko majú rokov títo mladí ľudia. No, tak máme tu dámu a tu dámy by ste sa nemali pýtať na vec. No, odpustíme. No, dobre, dáme, odpustíme a pán Rázga? Tak ja budem mať 31. mája 33 rokov.
33 Kristové roky. No. Viete, ako ja keď to počúvam vás, tak si myslím, že koho ste volili predtým, keď ste si nevšimli, ten prípad Gorila, napríklad počuli ste aj tú reakciu tej prvej pani. Tí ľudia sú tak zmanipulovaní, že ona do dneska nevie len Mečiar a Fico. Ale nevideli ste vy napríklad, keď sa strategické majetky defraudovali, vy mladí ľudia, koho ste tedy volili, alebo ako ste boli zorientovaní. Lebo niekedy sa zdá mi, že aj vy ste indoktrinovaní, že vás musí niekto nabudiť, že dovtedy ste asi nemysleli, čo sa deje, ako to ide, ako to funguje. Veď musíte pochopiť, že predsa cez strategické majetky odchádza zo Slovenska ročne vyše 30 miliard eur. To sa ale nespomína nikde. Či to sú banky, poisťovne, plyn, elektrika, voda. A nič sa s tým nedieje. A viete, kto to zrobil? Či neviete? No vy nám povedzte. Pán Zorina je s pánom Miklošom, boli najlepší ekonom Európy vyhlásený pán Mikloš, nie? No, dobre, ale nebudeme tu teraz hovoriť o Miklošovi. Prečo by sme nemohli? Ja si myslím, že médiá to mali vtedy zbadať. Ale teraz hovoríme o generálnej prokuratúre. Generálna prokuratúra jednoducho nemôže robiť, keď ľudia prakticky to, čo vidia, nereagujú na to. No dobre, necháme zareagovať mojich dnešných hostí na to, čo ste povedali. Dobre? Ďakujem. Majte sa pekne, do počutia. Nech sa páči. Najskôr k tej druhej otázke. Ja by som chcela povedať tomuto pánovi, že my tam nestojíme kvôli jednej politickej strane prešľapom alebo jednej vládnej moci. Napokon sa ich to za tých 23 rokov vystriedalo niekoľko. A s každou boli spojené kauzy, ktoré nie sú doriešené. Väčšie či menšie. To je proste nekonečná reťaz. Jedna kauza prekrýva druhú a máme z toho už teraz taký pocit, viete, spočiatku sme boli určitým spôsobom tolerantní. Ja si revolúciu v 89. pamätám veľmi dobre, že to proste patrí k detským chorobám tej mladej demokracie. Boli sme možno v určitej eufórii, že sa to zmení k lepšiemu. Opak je pravdou. Jedna kauza nová prekrýva starú a vyzerá to tak, že sa spolieha tá moc na našu krátku pamäť. Bohužiaľ, ľudia si to pamätajú a mám taký pocit, že ani nemôžu zabudnúť, pretože tie veci sú tak závažné. O dôsledkoch sa môžeme baviť ďalej, dáme ešte priestor kolegovi, aby sa k tejto otázke vyjadril. Tak ja by som v krátkosti zareagoval na pána a potom aj na tú prvú otázku. Takže ja sa nemám hanbiť za čo, ja som volil asi 4-krát, ak mi to dobre vychádza. Volil som aj pána Dzurindu, aj som volil proste alternatívy k pánovi Dzurindovi. Nemám sa za čo hanbiť. A samozrejme k tým informáciám som pristupoval takým spôsobom, ako sa k môjmu veku vtedy a k informáciám a rozhľadenosti, ktorú som vtedy mal, myslelo. A vtedy to bolo takisto dobre, podľa môjho názoru, mediálne zmanipulované a zmáknuté, vždy sa našiel nejaký verejný nepriateľ. A Slováci za celú tú históriu, ak to môžem takto paušalizovať na všetkých, vždy v naivnej viere volili nejaké menšie zlo. A stále sa myslelo, že bude lepšie troška a lepšie, ale žiaľ Bohu, lepšie to nevyzerá ani dneska. A ja tu potom máme nejaké charakteristiky, že akým spôsobom sa Slovensko uberalo za posledných 22,5 roka. Ale to tým nechcem povedať. Chcem povedať jednu dôležitú vec, že presne tak, každá politická strana, ktorá vládla tejto krajine, robila obrovitánske prešlapy, či to boli modrý, červený, zelený alebo fialový, a ukazuje sa, že model zastupiteľskej partokracie za 22,5 roka sa javí ako absolútne nefunkčný. Proste za 22,5 roka pre túto krajinu, pri všetkej úcte, keď to môžeme paušalizovať, neurobili zhola nič. Pretože ja som si toto zámerne aj pripravil, aby som sa k tomu mohol troška proste vyjadriť. A tu len čisto tak okometricky, aby ľudia, alebo teda poslucháči mali nejakú predstavu. Tak napríklad, akože potravinová sebestačnosť krajiny po 22,5 roka je nižšia ako 50%. Neviem, či z toho poslucháči uvedomujú, ale to je absolútne žalostný stav. To je proste veľmi nebezpečný ukazovateľ, ktorý ukazuje, že polovica republiky, keď dojde na reálnu katastrofu alebo nejakú chudobu, je odkázaná proste na nejakú externú pomoc. Ďalej napríklad, nárast zahraničného dlhu je zvýšený o 2500%. To je proste obrovitánsky alarmujúce číslo, akým spôsobom sa naša krajina zadlžuje. A tak ďalej, a tak ďalej. Nebudem to všetko samozrejme tuto rozpitvávať, ale ešte jeden taký možno, že niekomu to troška akože otvorí oči. Nárast samovrážd podľa Národného centra zdravotníckej starostlivosti je o 60%. Takže reálne, ako to, čo sa deje v Bratislave a to, čo sa deje v iných častiach Slovenska, je už dosť alarmujúce na to, aby si ľudia uvedomili, že ten stav, ktorý tu je
s formou partokratickej zastupiteľskej demokracie je neúnosný. Čiže stav je, ako ste naznačili a vie, a ako koniec koncov aj poslucháči, ktorí sa nám aj v tejto chvíli snažia dotelefonovať, potvrdzujú, ten stav je naozaj zlý, ako pani Čahojová povedala, tie nitky sa zbiehajú práve ku generálnej prokuratúre, ktorú ste sa vy rozhodli od začiatku tohto mesiaca okupovať. Čo si my, bežní ľudia, ktorí o tejto akcii veľa nevieme, môžeme pod touto okupáciou predstaviť? Vy nechcete tých ľudí pustiť do práce, alebo prípadne z práce domov, alebo čo znamená tá okupácia, o čo tam konkrétne ide? Áno, tak okupácia je teda v zmysle, že okupujeme priestor pred generálnou prokuratúrou. My sme sa zaviazali, že nebudeme porušovať žiadne nariadenia, žiadne agresívna forma protestu. Je to čisto informačná statická forma protestu, kde my vôbec neovplyvňujeme bežný chod dňa, to znamená pracujúci normálne chodia, neobmedzujeme ľudí nič. Snažíme sa formou informačnej kampane, letákov, diskusí aktivizovať ľudí, aby si konečne začali postupne po maličkých krokoch uvedomovať, že pokiaľ nezačneme od seba a nezačneme sa o veci verejne zaujímať, nemôžeme čakať, že za nás niekto urobí iný. To proste nejde. No, aby sme dali priestor trošku aj poslucháčom, tak dáme zase priestor ich otázkam a potom aj otázka na pani Čahojovú. Príjemný dobrý deň prajeme niekomu na telefónnej linke. Dobrý deň, tu je poslucháč Bratislavy. Ja bych mal tej generálnej prokuratúre. Pozrite, musíte vedieť, že od pána prezidenta, celá generálna prokuratúra, to sú všetko bývalí stranickí funkcionári, ktorí za socializmus boli prokurátori a mnoho ľudí nevinných obžalovávali a oni o všetko o sebe vedia, tak sa jeden druhého boja a kryjú a preto oni pána Centeša, oni sa boja pustiť medzi seba mladého človeka, mladého prokurátora, aby nevidel, čo sa tam robí. Títo starí ľudia by mali všetci vypadnúť generálna prokurátora a všetko mladí ľudia, dokiaľ tam budú títo starí generálna prokurátora a počnúť pána prezidenta. Veď pán prezident není schopný, už rok toto trvá, že vymenovať, lebo oni sú spolu všetci s generálnym prokurátorom a oni sa boja pustiť medzi seba mladého prokurátora, aby nevideli im do toho. Skúsime nejakú... Pekne, dovidenia. Dobre, tak otázka nezaznela, uvidíme, možno bude na linke číslo 2 nejaká otázka. Dobrý deň. Dobrý deň, prosím vás, ja chcem reagovať na to, o tom, čo hovoríte o tej prokuratúre. Áno, no, mám sama také skúsenosti, že zneužívali všetko na to, aby prezentovali to vlastne, že takto sa dialo mnohé dlhé roky veci, ktoré nechceli zámerne, tú kauzu nechceli riešiť a vyriešiť. A odsúvali ju až tak ďaleko, aby tá kauza bola nedôveryhodná. Sám seba ten človek, ktorý tú kauzu povedal, zdiskreditoval touto kauzou. Takže už mám takých situácií ozaj vyššie práva a človek len to dúfa v Božiu pomoc, ešte aj to človek musel aj tú Božiu pomoc, aj o tej si myslieť, že to je tiež iluzórna pomoc, taká pomoc. Takže ja len toľko na vysvetlenie všetkého, čo sa deje teraz človeku aj vo spoločnosti, len preto, že niekto poukázal na to, čo dlhé roky musel znášať. Ďakujeme veľmi pekne za tento váš názor. Majte sa pekne do počutia. Pani Čahojová, vy ste tiež jedna z tých, ktorá tam pred tou generálnou prokurátorou stojí a snaží sa ľuďom čosi podobné vysvetľovať, že jednoducho to tu nefunguje. Predpokladám, že sa veľmi často stretávate s takýmito príbehmi ľudí, ktorí sa zastavia a rozprávajú vám tie ich osobné zážitky. Je to niekedy veľmi silné toto všetko počúvať? Áno, je to veľmi silné. V podstate aj tá naša prítomnosť pre tou generálnou prokuratúrou je náhodná. Dostali sme sa tam tak, že s našou petíciou, že sme sa dozvedeli zo sociálnych sietí, že táto akcia sa chystá, že nás niekto na ňu pozýva. Čiže náhodným spôsobom prišli sme pred prokuratúru, že podporíme túto iniciatívu a sme tam zostali. Zostali sme, lebo je to akcia veľmi významná. Tam prichádzajú ľudia, ktorí možno sami by nemali odvahu ukázať svoju tvár alebo naznačiť verejne, že sa im tento stav nepáči. A je to taký prieskum verejnej mienky. Ja mám taký pocit, že väčšina ľudí je nespokojných a väčšina ľudí je nahnevaných a hlboko sklamaných. Odpovedám aj na tú otázku pána, ktorý hovoril pred niekoľkými, teda predrečníka, ktorý povedal, že kto to vlastne spôsobil, ktorá skupina. No áno, sú nejakí viníci, ktorí to spôsobili, ale
konečnom dôsledku všetci sme za to zodpovední. A pokiaľ svojim mlčaním pripustíme, aby to tak pokračovalo, tak potom zbytočne môžeme sypať na hlavu, čo všetko sa stalo, kto to pripustil. Pripustili sme to my všetci. Jednoducho, mlčanie znamená súhlas. My nemôžeme mlčať. Ja by som krátkou reakciu použil také slovenské, neviem, či to je porekadlo, príslovie, ale hovorí sa, že vrana vrane oko nevykole. Takže ľudia si musíme naozaj uvedomiť, že verejné inštitúcie sú nás všetkých a keď máme pocit, že nefungujú, musíme to dať patrične najavo a niečo s tým robiť. Tie príbehy, s ktorými sa tam stretávate? No, tie príbehy sú niektoré tak strašne katastrofálne, že z toho človeku normálne až púka srdce, jak sú, spomínam jeden za všetkých, proste normálni inžinieri, vysoko vzdelaní ľudia, ktorí boli proste diskreditovaní cez nejaké bytové mafie, prišli proste o obývanie, a prokuratúra to nejakým spôsobom zastavila, dostratená, do vyšumenia, potom tam chodia, majú otrhané sandále, kecky a zistíme, keď si otvoria ústa, že sú to inžinieri, ale vyzerajú jak sociálne prípady. Žiaľ Bohu, realita je taká, že toto je proste veľmi smutné, čo sa tu naozaj deje. O tom, čo sa tu deje, samozrejme, môžete niečo. Prichádzajú za nami ľudia, ktorí už vyskúšali všetko. Chodia po súdoch roky až po, ja neviem, tie najvyššie súdy a na prokuratúru, od prokurátora k ombudsmanovi. A my sme ako keby niekedy posledná inštancia, kde sa zastavia, na nás sa z dôveru obracajú a dúfajú, že im poradíme, čo majú robiť ďalej. Ale to my nedokážeme. Ale v určitom zmysle je to aj cieľom tejto akcie alebo iniciatívy, že tí ľudia tam prídu a porozprávajú svoj príbeh a tým pádom určitým spôsobom sa pridávajú k nám, lebo tam je miesta dosť. Ja som sa práve to chcel opýtať, ako ste spokojní vlastne s priebehom tej akcie, koľko ľudí tam sa denne tak premelie a koľko ľudia vám vyjadra vlastne takú podporu? Veľmi veľa. Okrem toho, že nám môžu nejakým spôsobom prejaviť svoju podporu, prinášajú tam svoje letáky, svoje transparenty, ktoré tam môžu pripevniť a ktorými môžu sa podeliť o to, čo ich trápi. Máme tam veľké fólie, na ktoré môžu napísať, že ktoré kauzy alebo čo ich tak rozčulilo v našom verejnom živote. A musíme povedať, že už sme tuším 3 alebo 4 vystriedali, veľmi rýchlo sa plnia. Čiže ľudia takým aktívnym spôsobom môžu prispieť k tejto okupácii a okolo idúci si to spontánne čítajú, diskutujú, rozprávajú sa medzi sebou navzájom alebo s nami, plus ešte zbierame podpisy pod petíciu. O tej petícii sa budeme rozprávať. Pán Rázga, nech sa páči. Ja by som ešte samozrejme napriek značnému informačnému embargu, to znamená, že my sme tam už 19 dní a pochybujem, že niekto okrem Bratislavy a možno okrem ľudí na Štúrovej na celom Slovensku vie, že vôbec také niečo je. A odozva ľudí a reakcie ľudí sú strašne pozitívne, to znamená, že to je aj istým spôsobom to, čo nás drží ďalej, aby sme v tom vydržali, pretože naozaj sa snažíme, keď to poviem takou športovou terminológiou, boxovať za všetkých, pretože toto sú naše spoločné veci a keď tomu nezaujmeme jasné stanovisko, tak naozaj istým spôsobom aj legitimizujeme to, čo sa deje. Pretože my keď sme ticho, tak predpokladám, že ľudia, ktorí sú v tom namočení, že to svedomia a tak to už zrejme asi aj nemajú, ale nemajú ani tlak tej verejnosti. Žiaľ Bohu je to tak, takže my istým spôsobom svojou nečinnosťou a apatiou legitimizujeme to, čo sa deje a to nesmieme dopustiť. A čo sa týka teda tej svojpomocnej pomoci ľudia chodia presne, pomáhajú, vlastne nám pripravili aj tie transparenty, proste, lebo všetko niečo stojí, takže ľudia pomáhajú. Takže ste spokojní s tou účasťou. To, že je to naozaj závažná téma, svedčí o tom aj množstvo poslucháčov, ktorí nám sem dnes volá. Ja naozaj musím povedať, že som prekvapený z množstva telefonátov, lebo zvoní na toto celý čas. Takže poprosím aj vás, pani poslucháčka, v rýchlosti, ak sa dá, lebo málo času. Áno, dobrý deň, prajem. Nech sa páči. Áno, môžete. Prosím vás pekne, ja by som chcela povedať jedno. Áno, dajte si, ja ešte predtým niečo poviem vám, dajte si tichšie rádio, ak sa... Ale ja by som chcela... Ale ja by som chcela povedať, že musíme hľadať vždy konkrétneho vinníka. Pretože, pozrite sa, ja vám poviem, Naftak Beli, je to štátny majetok, dostal sa do vlastníctva súkromníkov, zobrali naše súkromné majetky a čo my nemôžeme to zrobiť, lebo si na to prispôsobili zákony. A čo máme teraz my čo máme robiť? A môžete sa aj roztrhať a môžete robiť to chcete, nedovoláte sa pravdy nikde. Nikde. No, ďakujeme za tento váš názor, musím vás iba kvôli tomu stiahnuť, lebo naozaj, že máme posledných 5 minút do konca relácie, ešte je pred nami niekoľko závažných informácií, ktoré by sme boli veľmi radi, aby ste sa dozvedeli. Vy ste to naznačili, pán Rázga, že médiá nemajú veľmi záujem o
o tom informovať. Už ste naznačili to, že ľudia okrem Bratislavy veľmi o tejto vašej aktivite nevedia. Koniec koncov mohli by to potvrdiť sami naši poslucháči, či vedia alebo nevedia. Čím si vysvetľujete ten nezáujem médií? No, jednak si to vysvetľujem tým, že ako tu na Slovensku, nielen čo sa týka lokálnych problémov, ale aj globálnych, a obecne je podľa môjho súkromného názoru cieľavedomá, selektívna, informačná dezinformácia občanov, pretože sa im predsúvajú informácie, len ktoré istým spôsobom sú asi vhodné, pretože takisto, ak jedna poslucháčka ešte hovorila, ja som bol veľmi rád, to bol vlastne úplne ten prvý telefonát, že alternatívy naozaj sú, ale ľudia o nich proste vôbec nevedia. Ľudia vôbec nevedia, ako to chodí vo svete, aké sú prepojenia, v akých sme štruktúrach, čo sa tu deje a ako moc ovplyvňuje dianie na Slovensku. Častokrát ľudia na Slovensku proste jedia kolienka, ktoré nám dali z Európskej únie a všetci sú v pohode a potom ešte sa dočítame, že vlastne tá pomoc niekde visí na sklade, pretože to nemá do rozviesť. To je proste otrasné a dôraz sa dáva práve na také mainstreamové, dajme tomu ľahko entertainmentové informácie. To znamená informácie zábavného charakteru typu kto kde s kým bol, program vidíme, ako je koncipované spravodajstvo a tak ďalej. Vy ste sa snažili do médií toto nejakým spôsobom pretlačiť? Jednak médiá tam boli hneď prvý deň, ale to si takisto môžete urobiť vlastný obraz. Boli tam prvý deň 8:00, urobili si pár proste nejakých záberov a od tej ako docela korektne musím povedať, že informovali aj keď nejakými krátkými správičkami, čo sa deje. Žiaľ Bohu, akciu prezentujú ako neúspešnú, čo opäť svedčí o tom, že vôbec nepochopili, o čo ide, pretože to není o počte ľudí. To je o tom, že kde sme, čo hovoríme a čo je obsahom nášho delenia. To není, že teraz tam budú 100 ľudí tam bude, alebo 10 000 ľudí si myslia, že na tej ulici, alebo... Takže to je také nepochopenie. My sme sa nesnažili na silu, ale pravidelne informujeme médiá prostredníctvom tlačových správ, čo sa deje, ako pokračujú, máme vyjadrenia rôznym aj kauzám, ktoré sa tam akože udiali, také nejaké proste nepríjemné a tak ďalej a tak ďalej. No sám si urobte prieskum, že čo v médiách je. V médiách nie je zhola nič, žiaľ Bohu. A potom boli tu ešte nejaké také cieľavedomé alebo také zvláštne prípady, ktoré by sme mohli takto privátne označiť za cenzúru, kde proste záujem istého denníka teda bol, ale vždycky tesne pred proste zverejnením sa to zašolichalo, že proste to nezajímavé, není priestor a tak ďalej. Čo verejnoprávne médiá? Aj verejnoprávne médiá, áno, tie sú strašne dôležité. Mám tu pred sebou aj konkrétne vyjadrenia, čo sa týka aj protestu, ktorý bol organizovaný 12.5. pod názvom Global Evolution Day. Tam sa vlastne pán Šumegi vyjadril prečo a aký dôvod bol toho, že nemohli odvysielať šot, ktorý bol pripravený a ktorý žiaľ Bohu nejakým spôsobom nebol zostrihaný. A takisto tu mám aj vyjadrenie z denníka SME, ktorý nám vlastne sa dali na vyrozumenie prostredníctvom pani Mihálikovej Márie, že prečo vlastne naša, nie že reportáž, ale náš príspevok do ich denníka nemohol byť zavzatý. Čiže z toho, čo hovoríte, je ťažké dostať sa do médií s touto informáciou. Pani Čahojová, vy ste to už naznačili, že popri tom, ako informujete ľudí, ako sa s nimi rozprávate, tak prebieha nejaká podpisová akcia, petícia za lepšie Slovensko. O čo konkrétne ide? Čo vlastne v tej petícii požadujete? Koľko máte podpisov už zbieraných? Áno, zbierame popri tom petíciu za lepšie Slovensko. Je to vlastne dvojpetícia. Jednu petíciu zbierame pre Národnú radu Slovenskej republiky. Potrebujeme pod ňou zozbierať 100 000 podpisov, aby sa Národná rada zaoberala problémami, ktoré jej predostierame. Sú to 3 hlavné veci. A zároveň paralelne zbierame petíciu v prípade, že by Národná rada seriózne nezaujala stanovisko k týmto našim požiadavkám, tak sa obrátime na prezidenta Slovenskej republiky, aby o týchto otázkach vyhlásil referendum. Samozrejme, boli by sme veľmi radi, keby sme mohli skončiť v Národnej rade, ktorá má všetky kompetencie tieto problémy riešiť. A ešte k predchádzajúcim otázkam chcem povedať, že riešenie je, že tá vládna moc bude cítiť tlak od občanov a kontrolu občanmi počas celých 4 rokov, to znamená aj v tom medzivolebnom období. A naša petícia je jedným zo spôsobov, ako tento tlak uplatňovať. Posledná si otázka na vás, lebo predsa len ste tí, ktorí teraz sú tou mocou kontrolovaní, ste viditeľní, lebo sa bijete za to, o čom teraz momentálne rozprávate. Stretli ste sa aj s nejakými nepríjemnosťami, kedy už ste mali pocit, fíha, už asi ide do tuhého? Musím povedať, že minimálne. Ak niekto má s nami problém, tak sa nám asi vyhne.
To znamená, že neprihovorí sa nám alebo prejde na druhú stranu chodníka, ale minimálne konfliktné situácie takmer vôbec nenastávajú. Čo sa týka konfliktných situácií na mieste, tak tam ich naozaj limitne sa blížia si nula. Tam všetci ľudia vlastne nám dávajú podporu a tak ďalej. Ale čo sa týka niektorých iných udalostí, ktoré sa stali, ktoré sú minimálne podozrivé, ako sa hovorí, že bez vetríka sa ani list nepohne, tak napríklad bolo zavretie jedného z spoluorganizátorov pána Oravca do väzenia na 4,5 hodiny, prehľadanie jeho bytu s následným ospravedlnením sa, že vlastne, bol to omyl. Takisto v ten istý deň bol napadnutý môj otec nejakými 4 neznámymi ľuďmi, čo istým spôsobom môžeme o tom polemizovať, je to tak, ako to je, môže to byť náhoda, nemusí to byť náhoda. Každopádne veci sa dejú a žiaľ Bohu, dejú sa takýmto spôsobom, ale ja by som len chcel sa opäť tomu proste chlapsky postaviť, že my nepolavíme, pretože si myslíme, že krajina sa uberá naozaj nie celkom správnym smerom a snažíme sa v ľudí alebo v občanoch vzbudiť záujem, pretože ten záujem musí vychádzať od každého z nás. Bez toho záujmu to naozaj nepôjde. Tak ostáva už len veriť, že sa vám to aj v dnešnej relácii aspoň ako tak podarilo. Pani Čahojová. Ja by som chcela také záverečné slovo, je to citát od pána Borkeho. Najväčšiu chybu robí ten, kto si myslí, že to málo, čo môže urobiť, je bezvýznamné. Nie je to bezvýznamné. Tak a ja som veľmi vďačný nielen za tento citát, ktorým ste sa podelili, ale aj za to všetko, čo ste nám tu porozprávali. Menovite Dane Čahojovej, členke petičného výboru. Majte sa pekne do počutia. Ďakujem. A ešte pekný deň prajeme aj druhému hostovi, ktorým je Filip Rázga, organizátor akcie Occupy GP. Majte sa pekne aj vy do počutia. Ďakujem, do počutia. No a mne už iná neostáva, len sa zase ospravedlniť vám. Ja viem, že vy to odo mňa neradi počúvate, ale naozaj musím sa vám ospravedlniť za to, že sme nestihli prečítať vaše SMS-ky, že sme nestihli zobrať všetkých poslucháčov, ktorí sa nám sem snažili dotelefonať, pretože naozaj vyzeralo to tak, že počas celej relácie nám to blikali telefóny, takže je to aj istým spôsobom ukážka toho, že ide naozaj o závažnú tému. Ešte pekný deň vám praje Boris Koroni. Z okna domov vidím ľudí premýšľať, čo za znova deň im priniesol.